Dobrý deň vám prajem. V prvom rade by som vám chcela zaželať všetko dobré do nového roka, hlavne zdravie a všetko, čo k vám patrí, nech je s vami. A keď zrátame číslo 2025, tak je to číslo 9. Číslo 9 je v tarotových kartách pustovník a teda bude to skôr o tom, aby sme nahliadali do svojho vlastného vnútra, aby sme trošku menej riešili tú realitu a všetko okolo nás, ale dávali pozornosť do seba, našli v sebe to najlepšie, našli v sebe nejakú tú hlbokú pravdu, to spojenie s tou našou podstatou, to naše vedenie, tú našu dušu. Každý z nás má nejakú inú tú svoju vnútornú pravdu, iný pohľad, iné cítenie, vnímanie, inú tvorbu, ktorou tvorí tú svoju realitu. Preto by sme mohli buď pochopiť, alebo minimálne akceptovať ostatných ľudí, že si tvoria svoju vlastnú realitu. Je dobré, aby sme odpustili všetkým, ktorí nás zranili, pretože každý robí najlepšie, ako vie, v tom momente, v ktorom sa nachádza. A už my ďalej si môžeme tvoriť tú svoju realitu po svojom. Vždy od teraz. Dôležitý je ten prítomný okamih, ten dnešný deň, kedy môžem na novo začať. Moje životné číslo je tiež 9, takže verím, že sa nejako s týmto rokom zladím. A my sa môžeme ísť pozrieť na dnešný príbeh. Takže mám tu príbehové karty. Dáme si začiatok príbehu. Začiatkom príbehu budú začiatky, to je veľmi pekné. Momentálna situácia. Tak momentálne máme nejakú neistotu. A ideme sa pozrieť, ako bude ten príbeh pokračovať. Máme dom alebo domov. Ja som si sem pripravila ešte tarotové karty. Tarot snov. A pozrieme sa, ako bude ďalej pokračovať príbeh. Ja si to tu porozdávam a potom vám ho začnem rozprávať. Karty máme rozdané a príbeh sa začína. Začiatkom príbehu sú začiatky, ako sme hovorili, čiže niečo sa začalo a začalo sa to veľmi krásne. Je tam veľa lásky, 10 pohárov je nejaké citové naplnenie, je to nejaké rodinné šťastie, je to úplne teda to najvyššie citové naplnenie, čiže niekto, o kom hovoríme tento príbeh, nevieme, či ide o ženu alebo muža. Jeho začiatky boli vlastne smerované k tomuto cieľu. Toto chcel dosiahnuť. Dával do toho nejaké úsilie, nejakú energiu a teda rozhodol sa nejako konať, aby dosiahol to, čo chce. Tu sú už ukázané tie začiatky, takže úplne od nuly, úplne od začiatku začal tento človek si budovať svoj život. A začal to nejakým novým spôsobom, ktorý doteraz nepoužíval. Aj táto karta nám to naznačuje, je to strom života, čiže on začal akoby od začiatku ísť všetkými tými cestičkami, aby dosiahol ten svoj cieľ, tak ako keby sa postavil na štart a začal odznova. Tu je nejaké očakávanie, nejaká trpezlivosť, zasievanie niečoho nového a očakávanie tých výsledkov, ktoré chce. Tento človek začína venovať pozornosť svojim myšlienkam, začína veľmi rozmýšľať. Táto karta je palác mečov, je to dodatková karta v týchto kartách. Je to nejaká oblasť, ktorej sa ten človek venuje, to znamená svojim myšlienkam, prehodnocovaniu, rozoberaniu svojho života alebo svojich pocitov, svojich myšlienok.
snažiť sa niečo pochopiť. A to, čo sa snaží pochopiť, je niečo, čo je vnútri v ňom skryté. Snaží sa pochopiť, ako to vlastne funguje. Snaží sa akoby vnútorne sa oslobodiť od nejakých ťažkých myšlienok alebo tých takých podvedomých vzorcov. Snaží sa nachádzať tú vnútornú pravdu, snaží sa nájsť, čo je pre neho to pravé, kto vlastne je, akú podstatu vlastne má. A to všetko sa snaží robiť tými myšlienkami, čiže sa nad tým zamýšľa, čo je vlastne tá spravodlivosť, čo je to práve pre ňo. A to v ňom vyvoláva určité ilúzie, pocity, ktoré sú chaotické. Takže ako by sa v tom ešte stále nevedel vyznať vnútri, ako to vlastne funguje a prečo sa v ňom prejavujú určité pocity, ktoré sú raz také a potom zase iné. Najprv príde jeden pocit, potom zase opačný, jednoducho taký chaos v tých pocitoch. A to už napája sa na momentálnu situáciu, kedy vidíme neistotu. Takže tento človek cíti, ako by nemal pevnú pôdu pod nohami, ako by mal nejakú neistotu v tom, ako má pochopiť ten život. A tento človek, keďže cítil nejakú neistotu, tak radšej sa začal držať toho, čo je pre ňoho to známe, to isté, čo je pre ňoho akoby také bezpečie, bezpečná zóna, niečo, čo pozná. Tu je ďalšia štvorka, tamto bola štvorka minci, toto je štvorka pohárov. Akoby si nevie vlastne vybrať z tých pocitov, alebo z tých ponúk, alebo z toho, čo mu prichádza. Môže to byť aj určitá forma frustrácie, odmietania, obavy, neistoty, z toho, či môže prijať nejaký pocit. Tento človek sa však momentálne rozhodol, že si pôjde za tým svojím snom alebo za tým svojím cieľom aj napriek tej neistote. Takže začne naozaj robiť nejaké kroky konkrétne. Nie len kroky, ale možno aj nejaké zmeny vo svojom živote. Tu je nejaký posun. Je možné, že sa niekam vydá na cestu, alebo sa možno aj niekto z vás presťahuje. Získa určitú odvahu, aby sa dostal k tomuto svojmu cieľu. A týka sa to aj nejakej lásky, nejakého vzťahu, alebo si vlastne plánuje, že by chcel takýto nejaký vzťah, taký rovnocenný vzťah, nejakú spriaznenú dušu, niekde, kde sa bude cítiť dobre a kde bude cítiť radosť a chce mať teda také šťastné obdobie života. Je k tomu teda odhodlaný a ide robiť alebo robí momentálne nejaké konkrétne kroky. Príbeh pokračuje kartou domov. Na tom domčeku vidíme tie srdiečka, takže buď hľadá nejaký vnútorný pocit, taký, že je naplnený tou láskou. To mohli byť na začiatku tých 10 pohárov, po ktorých vlastne stále ide, pre ktoré si stále ide. Takže naďalej ide preto úplné naplnenie citové. Otvára sa teda nejakým citom, otvára si to srdce, zároveň sa otvára určite aj nejakej sebaláske, vnútornému naplňaniu sa. Nie len, že začal robiť tie kroky konkrétne, ale už aj na tom teda pracuje. Už robí niečo preto, aby mohol dosiahnuť to úplné citové naplnenie. Je tomu úplne otvorený. Je tam akoby napojenie sa na to svoje vlastné vedenie, na tú svoju dušu. Je tam komunikácia, otvorenosť. Ak tam išlo o nejaký pár v momentálnej situácii, tak tento pár bol
kráľ mečov a kráľovna mečov. Obaja boli v rovnakých podobných energiách, to znamená, že sa viac venovali tomu mysleniu, tomu racionálnemu rozumu, rozmýšľaniu. Obaja si držali nejaké svoje hranice. Obaja sú veľmi skúsení a múdri ľudia, ktorí majú už za sebou nejaké skúsenosti, čiže si držia nejaké svoje limity, svoje hranice. A tu sa mi už ukazujú v inej polohe. Z týchto dvoch ľudí sa stáva z tej ženy cisárovná a z tohto muža kráľ pohárov. Sú to nádherné energie. Cisárovná je už otvorená tej hojnosti, láske, starostlivosti, jemnosti, ženskosti, možno materstvu pre niekoho z vás, tvorivosti. A tento muž sa zase otvára svojim srdcom. Takže už prestáva mať obavy o nejaké sklamanie alebo niečo podobné. Čiže už otvára si to svoje srdce. Odchádzajú už od toho myšlienkového procesu, ktorý ich viedol. Čiže tie myšlienky ich stále ovládali. Väčšinou dávali na svoje skúsenosti a na tú svoju myseľ, čo im hovorí. Pre niekoho z vás môže prísť aj naozaj nejaký odchod, nejaké sťahovanie sa z nejakého určitého miesta alebo myšlienkového vzorca, ktorý ste si niesli. Jednoducho odchádzate od takých myšlienok, ktoré vám v realite prinášali chudobu, ochudobnenie, či už materiálne, citové alebo akékoľvek. Takže vám prinášali nejaký nedostatok. Ďalej ste opustili to, že máte nejaký limit, cez ktorý neviete ísť, že máte nejakú prekážku, kde vám tá myseľ, ten rozum vám hovorí, že to sa nedá prekonať. Takže toto opúšťate, takýto myšlienkový pochod, že niečo sa nedá. A vy ste si už zadali cieľ toho víťazstva, respektíve po dlhom čase sa vám podarí akoby v sebe nájsť ten pocit víťazstva, to, že už ste pochopili, o čom to je, pochopili ste, ako si tvoríte tú svoju realitu. A to tak, že jednáte s dôverou vo svoje vedenie, vo svoju intuíciu. Už ste pochopili, kto ste a ako si tvoríte svoj život. Máte teda takéto svoje duchovné napojenie a dôveru v seba a v život. Tu už vidíme, ako si môžete užívať už ten život, oslavovať akoby každý deň, naplňať sa tou radosťou, ako môže každý deň vám prinášať niečo pekné, nejaké príjemné pocity, môžete mať nejakých priateľov, s ktorými si rozumiete. Palác palíc je znova dodatková karta v tomto balíčku kariet. A je to miesto alebo pocit takej sily, pocit, že všetko dokážete, odvahu, že máte vnútornú odvahu, energiu na všetko, že všetko zvládnete. V takomto nastavení sa môžete nachádzať. A máme tu nájdenie tej pravdy, vytýčenie si toho zámeru, ujasnenie si toho, čo v živote chcete a samozrejme vy chcete túto hojnosť, tú naplnenosť, cítiť sa spokojný, šťastný, naplnený. A posledná nádherná karta 4 palice je o tej rovnováhe, o tom vnútornom domove, o tých dverách, ktoré ste si otvorili do tej spokojnosti, stability, bezpečia, rodinného šťastia a všetkého toho, čo nazývame domovom a vnútorným naplnením, ale aj vonkajším naplnením. Takže ten domov sa nám tu aj na konci krásne ukázal. Príbeh teda končí ako vždy dobre, pretože my vždy ideme len dobre, pretože si niečo uvedomíme. Každá situácia nás posunie bližšie k sebe. A preto teda
sa niet čoho báť. My sa ešte pozrieme na nejakú inú kartu, ktorá by nám to doplnila. Môžeme si dať mystickú múdrosť. Archaniel Rafael, poskytovateľ liečenia mysle, tela a ducha. Takže tento sprievodca vám pomáha sa na všetkých úrovniach zharmonizovať, aby ste dosiahli teda to úplné naplnenie, ako ste si zadali. Máme tu karty Vesmírny tanečník, takže aj z tých si ešte pozrieme nejakú kartu. Rešpektuj proces, čo môže znamenať, že netreba nejakým spôsobom zasahovať do toho, či už myšlienkami, rozumom alebo nejakou snahou. Stačí len si uvedomiť tú svoju podstatu, ktorou sme, a dôverovať tomu, že všetko sa začne pre nás staviať tak, ako potrebujeme. To znamená, rešpektujte tento proces, ktorý vás navracia k samému k sebe a k tomu životu, ktorý k vám patrí. Môžeme si dať myšlienky sily. Život je mi oporou. Život ma stvoril k tomu, aby som bola naplnená. Takže vidíme, že naozaj je tu ten zámer tomu, aby nás ten život naplňal, aby sme boli spokojní vo svojom živote. Takže ešte raz to prečítam. Život je mi oporou. Život ma stvoril k tomu, aby som bola alebo bol naplnená, naplnený. Dôverujem životu. Je stále so mnou v každej chvíli a na každom mieste. Naplňuje všetky moje potreby a túžby. Som v bezpečí. Takže presne táto myšlienka hovorí o tom, aby ste rešpektovali ten proces, to, že ten život pre vás bude vytvárať to, čo potrebujete a to, čo je pre vás, to, čo patrí k vám. Ešte anielské rady. Láska, takže vy určite túžite po tej láske, po tom naplnení citovom. Takže je to pre vás dôležité a anjeli vám to doprajú. Momentálne však nie je vhodná doba, čiže tam je ten proces, rešpektujte ten proces. Ste pripravení? A úspech. Ten úspech sme tam videli, tých 6 palíc v najbližšej budúcnosti. Takže určite treba dôverovať tomu procesu, tomu svojmu životu, samému sebe. A ja vám želám všetko len to najlepšie, aby ste mali to, čo k vám patrí, aby ste sa vo svojom celom živote a v každom dni cítili ako doma, pohodlne, bezpečne, plný lásky, starostlivosti. Takže toto vám želám, prajem vám krásne dni, veľa šťastia, zdravia, spokojnosti a lásky. Dovidenia.